Dobrý večer, na dobrou noc, macko z plíšu zpěva vám. Volaju ma, macko uško, lebo směšné uško mám. Huncut jsem a rád se hrám, s humorom je preca fuška. Všetky děti rád já mám, to je heslo macka uška. Toto největší jablko bude pre prasiatko, toto pre zajačika a tyto dvě pre králičky. Tak. Je to velmi příjemné s někým se podělit o takéto maškrty. A vůbec o všetko. Čakáme už len na vás, o neskorenci. Tak jsme na místě. Viděl jsi barančeka, jaký je obložený. Nemáš to těžké, baranček? A chceš, může ti někdo pomoct? Ne, děkujem. Já nejradši sám. Ako myslíš, keď nechceš? Teraz sa chvílku pohrajte a potom vás naučím peknou pesničku. Ach, jaj. Tak ako sa budeme hrať? Prebehneme sa, dobré? Ja viem niečo lepšie. Budeme sa hrať na upratovanie lístia a zbieranie gaštanov. Máš rozum, uško? Naopak, to je výborná hra, aj užitočná. Uvidíte, ako sa bude čudovať pán dozorca. S nami. Můžeme se hrát například na lietadla. Já se hrám najradšej sám. Jsou zvedavý jako. Co to máš? Daj mi jeden. Alebo radši dva. Nič nemám, už jsem zjedol. Klameš, ale to nič. Klameš, ale nechaj ho, nech se vypchá papierik mi, pojď. Hej, pojď s nami, budeme se hrát s loptou. Nechajte ma, já se hrám najradšej sám. O, aký si je čudný, nie? Dobrou chuť, máš krtník. A papieriky sa háďu do koša. No dobré. Pojď, budeme se hrať s tvojím lietadlom.
Vrať mi ho, to je moje. Už aj mi ho vrát. Nemůžem, lebo právě startujem. B. To je moje. Prekračujem bariéru zvuku. Daj ňu, pusmu. Čo sa stalo? Lebo on mi vzal lietadlo. Chcel som si len trošku polietať. Ja najradšej lietam sám. Mala som vás dnes naučiť peknú jesennú pesničku, ale naučím vás inú. Pesnička pani učiteľky sa páčila všetkým a nakoniec sa ju naučil aj baranček. Počúvajte. Sebec, ten sa nemá k tomu požičať dačo niekomu. Sebec, sebou je sám zaujatý, žije chudák jak v zajatí. Sebca, preto nikdy nemá rád, sebec nie je náš kamarád. Tak je už sebec, vidíš, v sebe, že ho neobjavíš. Dobrú noc. Rýchlo do postielok, veď už mesiac svietí. Rozlúčte sa s mackom. Dobrú noc vám, deti.